Priatelia, vítam vás v Trnave, konkrétne v obci Šelpice, ktoré sú vzdialené iba 3 minúty od Trnavy. Dnes si predstavíme štvorizbovú stavbu. Začíname ohnisko. Mňa osobne nadchol ten pozemok, trávnik a závlana. Čo super, zároveň úložný priestor. Ako benefit je určite bazén s nádherným výhľadom. Budeme stretnúť. Nevyhnutné dve parkovacie miesta, garáž, ktorá je na elektrické ovládanie. No a poďme sa pozrieť dovnútra, ja som zvedavá. Majitelia majú vkus a podotýkam, že dom sa predáva vybavením. Takže len prídete a bývate. Či pre rodičov alebo pre deti. Druhá izba je rozmerovo taká istá, plus samostatné WC. Spálňa s krásnym výhľadom na terasu. Technická miestnosť s tepelným čerpadlom, zmäkčovačom vody a úložným priestorom. A tu už netreba slova. Nech sa páči. Neviem ako vy, ale ja som očarená. Ak vás tento domček zaujal, neváhajte nás v kontakte. Budeme sa naraz tešiť.